Piatok 20. septembra odohralo FK Pohronie domáci zápas. Pod Čibákom privítali Žarčania lídra tabulky celok FC Vion Zlaté Moravce v Ráble. Vion hral v minulej sezóne najvyššiu súťaž a v tejto to zatiaľ vyzerá, že to s návratom do Nike ligy myslí vážne. Hostia boli na prvej priečke tabulky s bilanciou 5 výhier, 1 remíza a 1 prehra. Jedinú prehru zaznamenali Zlaté Moravce len na pôde ďalšieho bývalého extraligistu MFK Tatran Liptovský Mikuláš. V predchádzajúcom kole si Vion doma poradil so žilinským Bčkom hladko 4-0. Pohronie bolo na tretej priečke tabulky s bilanciou 3 výhry, 3 remízy a 1 prehra. V poslednom kole hralo Pohronie na pôde Zvolena, kde o víťazstvo prišlo až v závere zápasu, čo sa im stalo predtým aj v Malženiciach. Na piatkový zápas tretieho s prvým prišlo 453 divákov. Rozhodovali Smolák, Ferenc a Čajka. Do prvej šance sa dostali domáci v 8. minúte, ale akciu nedotiahli do úspešného konca. V 10. minúte však už domáci uspeli. Po peknej kombinácii sa presadil Osman Kudžabi. Pohronie viedlo nad lídrom súťaže 1-0. Hostia pohrozili v 13. minúte, ale Kuzma mieril vedľa. V 17. minúte mieril Jakub Jokel led do rúk brankára hostí. Brankár hostí Patrik Richter dobre zasiahol aj v 23. minúte proti strele Hajdaru. V 28. minúte sa zas vyznamenal brankár Pohronia Matej Jurička pri strele Filipa Balaja. V 37. minúte mieril domáci Filip Šilhart nad. O 2 minúty dobre mieril Andrej Havrilenko, ale brankár Vionu loptu vyrazil. Po prvom polčase viedli domáci 1-0. Aj v druhom polčase boli domáci aktívnejší a vypracovali si niekoľko príležitostí. V 65. minúte sa do hry dostal 18-ročný Maxim Kiminec, ktorý vystriedal Filipa Šilharta. O 5 minút neskôr po nádhernej strele to bol práve Maxim Kiminec, ktorý zvýšil na 2-0 pre domáce Pohronie. V 74. minúte sa vyznamenal domáci brankár Matej Jurička po nebezpečnej strele Mareka Kuzmu. Naopak brankár hostí si poradil so strelou Jakuba Jokela v 75. minúte. V 79. minúte neúspel Kudžabi. 84. minúte hlavičkoval hráč Vionu Kuzma len do rúk domáceho brankára. Matej Jurička podržal Pohronie aj v 90. minúte, keď opäť vychytal Mareka Kuzmu. FK Pohronie zdolalo lídra súťaže FC Vion Zlaté Moravce v Ráble 2-0. Pohronie sa tak dostalo na druhú priečku Monaco Bet ligy, keď na vedúce mužstvo, ktorým zostal Vion Zlaté Moravce, strácajú jediný bod. Tak, myslím si, že zápas to bol jeden z najkvalitnejších, ktoré sme doteraz odohrali. Predsa len to bol súboj prvého s tretím. Obidve mužstva sa chceli prezentovať určitým futbalom a bol to futbal hore-dole. V určitých pasážach sme boli lepšími, v určitých pasážach bol lepší super. No, vypracovali sme si viac čistých šancí a tie sme premenili. A
spomeniem seba, tak dve čisté tutovky ma trafili, tak mám nulu teda. Spomíname si vždy v šatni, že to není o superovi, je to o nás. Predsa sme mladý kolektív, ale to nemení nič na tom, že máme chuť do futbalu, bavíme sa tým a chceme sa prezentovať peknou hrou. Je to o nás a pripravujeme sa na každého supera takisto. Ukážeme si pár situácií, ktoré nám môžu hroziť v zápase, ale pripravujeme sa sami na svoju hru a chceme ukázať všetkým ľuďom, ktorí prídu, že by mohli zavolať aj ostatných ľudí, aby tu bolo čo najviac ľudí. To, na čom pracujeme, sa dneska v veľa situáciách potvrdilo. Proste ja som chalanom povedal pred zápasom, že najdôležitejšia spätná väzba v takom zápase s lídrom ligy bude to, ako sa zachováme v situáciách, ktoré sme v minulých zápasoch strácali kontrolu, aj taký ten kľud na lopte a proste tých situácií je kvantum. Ale jak som spomínal, to bude pre nás aj je najväčšia spätná väzba, je len podporená troma bodmi, takže sa tešíme a sme radi. To je tá najpodstatnejšia informácia pre nás, ako sa zachovali v tých kritických momentoch dnes a oni možno aj dnešným zápasom uverili tomu, čo tu sme v tom procese a čo sa učíme aj my všetci spolu a čo my ich aj nabádame, aby aj ako tu napríklad spomínanú koncentráciu, aby nevypúšťali žiaden moment v zápase, pretože nikdy sa nevie, ktorý je ten kľúčový. A to je, hovorím, to pre nás najdôležitejšie, ale hovorím, je to podporené troma bodmi, takže to chutí skvelo a tešíme sa. V ďalšom kole cestuje Pohronie na pôdu FC Petržalka. Ďalší domáci zápas odohrajú Žarčania v piatok 4. októbra, keď pod Čibákom privítajú celok FC Tatran Prešov.